To sleduje portál islab.sk, určite vie, že o týždeň začína na Slovensku súťažná sezóna. My sa vidíme so všetkými súťažiacimi z kategórie dorastencov a masters na majstrovstvách Slovenska v Sabinove by mali byť. V Sabinove na Východnom Slovensku, správne. No. Potom ideme do Liptovského Mikuláša. Aktuálne mám na telefóne Stana Slimáka, iba prezradím tým, ktorí nevedia. Stano bol veľmi úspešný súťažiaci v 90. rokoch. Aktuálne sa vracia na súťažné pódium a bude súťažiť práve ako master súťažiaci. Takže Stano, ahoj. Ahoj, zdravím ťa, Igor. No čo sa stalo, že si sa rozhodol vrátiť na súťažné pódium? Ja vlastne fandím tým starým bodybuilderom, nemyslím vekovo starým, ale tým, ktorí súťažili v tých 90. rokoch a ktorí sa vracajú na tie súťažné pódia. Takže čo bolo pre teba tým impulzom k tomu, aby si sa vrátil? No, tak základný impuls bol ten, že celý život v podstate milujem tento šport a ukončil som kariéru dosť predčasne kvôli rodine, aj keď to neľutujem, bol to správny krok. Stále som poškoloval, aj keď som mal dlho pauzu, činky som nedržal, lebo som iné športy. Stále ma ťahalo naspäť, no zrejme si nejak dokázať sám sebe, no. Tak sám vieš, začal som sa venovať trošku aj stránkam facebookovým a poškoloval som po tom pódiu trochu. Uvidím, no. Tak nejak taká tá tendencia do vnútorného nejakého seba naplnenia, zrejme. Zrejme, to je ten hlavný dôvod, dokázať si ešte v tomto veku niečo. Ja si ťa pamätám z tých 90. rokov, ty si skončil súťažnú kariéru, myslím, že 23-24 ročný, tak? Áno, no tak to bolo, no. No aktuálne máš 27. Áno, áno, máš zmysel pre humor. 45 budem mať teraz už, no veru, toto ubehlo. 21 rokov som nestal na stage, no. Od roku 97. Ten čas beží ako voda. Videl som nejaké fotografie, ako si vyzeral pred 6 rokmi. Čo sa vlastne stalo tak s tebou? Ja viem, že tí starí bodybuildery cvičia, ak im to zdravotný stav dovolí. Čo sa vlastne udialo s tebou? Vieš čo, Igor, ja od roku 97, vlastne 15 rokov som činky nedržal. Ja som síce športoval, robil som druhú najvyššiu ligu volejbalovú, som hral za Bratislavu v Lokomotivu, robil som cross country, bicykle, kickbox, športoval som, len v roku 2002 som mal ťažké zranenie kolena. A tam došla taká pauza štvoročná, že som vlastne činky ani nič nedržal v ruke. V podstate činky som nedržal vôbec v ruke medzi tým. Ale žiaden šport som nerobil a dosť som sa opustil. To tak ubehlo, že zrazu som bol niekde úplne inde bez všetkých možných svalových partí a vôbec tela. Bol som, tak tam si videl, bol som pevný dosť a ochabnutý. No a to zranenie vlastne spôsobilo toto. No a pred tými 6 rokmi vlastne základný impuls k tomu znovu sa dostať do tej posilňovni bolo to, že lekár povedal, že mám nábeh na cukrovku. To bolo prvé. Hneď som napísal a podpísal rezerv, že žiadne testy robiť nebudem na to samozrejme. A druhý faktor bol ten, že strašné brucho som mal. A tým dňom som povedal, a ďalší bol ten, že doma som brúšak nespravil. No a moja nová žena nevedla, že teraz som bol kedysi reprezentant, tak som povedal koniec. Tým dňom som skončil pred 6 rokmi a začal som bušiť, proste cvičiť. Začal som znovu. Takže to bol taký základný prečo. A to vlastne sa dialo celý ten čas, no to bol najhlavnejšie, že som potom musel začať zase. Videl som aktuálne fotografie z tvojej formy. Ja si myslím, že vzhľadom na to, koľko rokov si necvičil, čo si v podstate v úvodzovkách pretrpel, aktuálne vyzeráš veľmi, veľmi dobre. Zaujímalo by ma, s akými ambíciami do toho Sabinova prídeš. Igor, vieš čo, nemám žiadne ambície. Skôr druhý si robia ambície. Ja tam idem ozaj s pokorou. Ja som ti to aj písal. Pre mňa je životný úspech tá fotografia, čo som ti poslal, ten rozdiel, že som sa dokázal dať znovu do normy. Túto fotku som poslal jedným známym, tí mi vypisujú, volávajú a neveria ľudia, že to je tá istá osoba, ktorá ma nepoznali, myslia si, že to je koláž. Vravia, že to nie je možné spraviť také niečo z takého tela. Toto je pre mňa úspech. Ja na podium idem s tým, že ak bude úspech, bude to čerešnička, možno nejaká na torte, ak nebude, nebude. Samozrejme, chcel by som úspech, kto by ho nechcel. Kto by nechcel titul majstra Slovenska Mastersov, kto by nechcel súťažiť úspešne u mužov. Každý by chcel, ale vzhľadom na to, že ozaj aj krátko trénujem, som sa vlastne chystám sa len pol roka, dá sa povedať, po ťažkých zraneniach, som medzi tým ešte zranenia nejaké, ktoré nechcem rozoberať. Tak vzhľadom na to si myslím, že je tá forma taká, aká je. No to, že hovorí, že je dobrá, som len rád. Ako vravím, pokiaľ by bola nejaká medaila, budem rád, pokiaľ by bol úspech, budem rád, pokiaľ nebude úspech, vieš čo, ja si to užijem. Idem tam s tým, že s pokorou, vážim si každého toho kulturistu, totiž to pre mňa aj tá stránku, čo robím s Facebookov, tá kulturistika legendy, vidíš tam, ja si vážim, umia, či to je sankčí, ktorá je federácia, asociácia, každý jeden, kto závodí, čiže každý si vážne z tých kulturistov a vidím tam výslovne s pokorou a s radosťou, idem si to užiť, idem si to užiť a to je celé.
Nejak to už dopadne. Uvidíme, neviem. Ja verím, že dopadne to veľmi dobre. Bolo by dobré, kvôli tomu, že budú tam aj tí mladí kulturisti alebo zástupcovia mladej generácie, povedať im, aký niekedy Stano Slimák bol. V podstate ty si súťažil s tými najlepšími kulturistami v terajšej doby. To znamená, že videl som ťa párkrát stať na pódiu aj s Janom Kusom. Pravdou je, že keď si bol mladý, ja som nevidel takú formu u teba, ako máš teraz. To znamená, že poďme hovoriť o tom, že čo bolo niekedy, ktoré výsledky si ty najviac vážiš z tej minulosti. Ktoré výsledky, vieš čo, fúha, bude to smiešné, ale prvýkrát, keď som bol majster západného Slovenska, to bolo prvé také, to bolo také ako naozaj. No a potom samozrejme, čo si vážim, tak ten svet v podstate párov, ten bol fajn, ale tie posledné nominačné súťaže, čo boli Poprad a Veľká cena Trnavy, tam v podstate som Jana Kusa, tam mi dva body chýbali, boli prozorcovia, ktorí pravili, že som symetrickejšie, mal by som ja ísť, aj keď Jana poslali na svet priamo, mňa nepriamo poslali s tým, že mi nezaplatia cestu, čo bol pre mňa krok, že ukončím v podstate kariéru, už taký posledný. Bol som vlastne vybratý, ale s tým, že mám si hradiť sám ten svet. A druhý deň Veľká cena Trnavy, tu si dosť vážim, tam ma porazil len Burianek, majster Rakúska. A to som mal také dve súťaže, Poprad, keď si spomínaš, a Trnava boli dva dni za sebou nominačné závody. Pamätám. A tieto dva sa tak najviac považujem. A potom ešte jeden, tá Veľká cena Švajčiarska, mal som 21 rokov, to boli národné majstrovstvo Francúzska, Švajčiarska, bolo to Severný kantón taký, boli tam najlepší bodybuilderi z Francúzska, Švajčiarska. Ako 20 ročný som skončil vtedy druhý, čo bol šok pre všetkých a pre mňa obrovský. Tak toto asi bude taký top pre mňa úspech. Uh-huh. Fandím ti, viem, že sleduješ tu v úzovkách starú kulturistickú scénu Československa. Mm-hmm. Nejakým spôsobom skúsime ťa odpromovať aj na našej portálovej stránke. Otázkou je, či sleduješ aj súčasnú kulturistickú scénu na Slovensku. Vieš, čo sledujem, musím priznať sa, že sledujem, ale priznať sa aj k tomu, ak, čo sa týka mužov, áno, vieme sami, jak to mužov momentálne v ISBB je, že tam proste to už nebude to až tak, jak bývalo. Teraz sa zmenilo to, Proliga vznikla, čo im fandím samozrejme. A Mastersova, túto scénu, kam idem ja, nemám až taký prehľad o tých závodníkov. Ja som tá stará škola, keď si spomínaš, naša generácia moc nesledovala konkurenciu. Nemali sme tie možnosti facebookové a fotografie a tak ďalej. A keď sa ma dneska pýtajú ľudia, že kto so mňou pôjde závodiť a či môžem úspeť alebo nemôžem úspeť, ja odpoviem každému jednoznačne, ja neviem. Lebo neviem, kto pôjde súťažiť, nevyhľadávam to na Facebooku. Za naše doby, či ja, či Peter Meško, sme sa chystali každý o svoje, či to bol Ivan Kujan, každý svedomí to maximálne, prišiel na pretek a tam sa ukázalo. Čiže ja sa nesaťažujem s tým, kto jak vyzerá a kto je na scéne. Samozrejme, viem, kto u Masterso závodil, kto tam momentálne bol, ale kto príde, neviem. U mužov samozrejme sledujem to, ale ja väčšinou som sledoval detskú moju kategóriu najťažšiu a tam moc ani niečo sledovať tým mužov u nás, zrejme. Momentálne aspoň teda. Tam sú dva možné pretekári takí solidní, na ktorých momentálne samozrejme ja nemám. To zase, aby to neznelo, takže že dokážem poraziť. Za naše doby predsa len bolo viac tých pretekárov. Sledujem, ale nemám až taký podrobný prehľad, jednoznačne. No. Rozumiem, ak som dobre pochopil, okrem Sabinova bude súťažiť aj v Nitre, tak? Vieš čo, Igor, všetko je to strašne otázne. Pre mňa ten comeback je taký, že pokiaľ by Sabinove nemal byť úspech a pokiaľ by som nemal na to ísť konkurovať mužom, tak to zabalím po Sabinove a možno nepôjdeme na Liptovský Mikuláš. Možno to zabalím a nachystám sa až na jav svedomí to. Jak som spomínal, ja sa chystám len pol roka, tam viem, že mám ešte nejaké defekty, ktoré by som potreboval zlepšiť, chýba mi ešte nejaká tá hmota, aby som mohol u mužov, teraz sa bavíme, konkurovať. Takže nechcem zasa vyjsť na stage s tým, že skončím u Mastersov 5-6 a teraz pôjdem si dokázať mužom skončiť 10-12. Každý si predstavol Slimáka pamätá na prvom, druhom stále mieste a teraz zrazu by som skončil. Asi by ma to nenaplňalo, poviem pravdu. Aj keď ma naplní to, že vôbec idem na pódium, ale zase nechcem sa tam trápiť s tým, že skončiť ani do finále sa nedostať. Pokiaľ na to mať budeme potom Sabinovi, čo sa uvidí, ja sám neviem, nevie to povedať, Peter Meško nevie to povedať, nikto, kto so mňou sa stretáva, jak dopadneme, každý samozrejme dúfa, ale po Sabinovi sa rozhodne, čiže ale ak by bol úspech, tak plánujem ísť ďalej. Nitru mužov, moc nemám záujem ísť Nitru mužov, preto, lebo formu, ak by to malo výjsť, by som chcel chystať na Extreme Fit. Uh-huh. Na Extreme Fit a či Európu, Masters, to si netrúfnem povedať, fakt. To je, ale tak je to otvorené všetko. Ja fakt neviem, Igor. Ja by som klamal, keby som sa tituloval na nejakého Mastersa na Európu alebo na Extreme Fit. Uvidím potom Sabinové, ja sa nechám tiež rád prekvapiť. Je to aj pre mňa to tiež vlastne skúška. Rozumiem, v každom prípade držím palce, niekto dobre dopadne, z toho dôvodu, že ja by som ťa chcel vidieť
čo na najväčšom počte súťaží, nielen na Slovensku, ale aj na tej Európe, povedzme Santa Zuzane. Otázka praktická, máš už informácie o tom, ako to bude v rámci asociácie s master súťažiacimi? Pýtam sa na to úmyselne z toho dôvodu, že v minulom roku, pokiaľ viem, tak master súťažiacim sa nepreplácalo nič, potom niečo sa riešilo na jeseň, nemám informáciu, či to preplatili, či to nepreplatili. No, ja viem, čo sa chceš spýtať. Netuším. S Borisom som sa stretol iba raz vlastne v konferencii. Toto sme nerozoberali absolútne. Vôbec neviem. Ja sám vieš, na konferencii bol som v podstate opozícia. Bol som do toho stiahnutý nejakým spôsobom, takým zvláštnym, čo v podstate som potom aj ľutoval. Ja som nikdy nebol politicky činný človek. A čo sa deje, asociácia, a či budú, viem iba informáciu, že nepreplácali master som nič. Či budú, či nebudú, neviem. Neviem na to odpovedať. Ani len netuším, fakt. Tak uvidíme, ako to dopadne. V každom prípade platí, čo som povedal. Držím ti palce. Ja som veľmi rád, že stará generácia našla tú odvahu, našla tú motiváciu. Odvahu ani nie, ale tú motiváciu. A tak, začali sa opäť pripravovať a v podstate vidíme sa v Sabinove a ja verím, že aj na ďalších súťažiach. No, teším sa. Ďakujem, že si mi zavolal. Ďakujem za rozhovor. Ďakujem veľmi pekne. Napodobne, ďakujem veľmi pekne za rozhovor. No, pripomeniem, na telefónnej linke som mal Stana Slimáka, ktorý sa vracia na súťažné pódium. No a Izlas bude pri tom. Prajem pokojný zvyšok sviatkov.